Prinesie obvinenie politických prominentov ešte väčšiu radikalizáciu spoločnosti, kde sú hranice populizmu a prečo mladí ľudia sympatizujú s autoritatívnymi režimami. Pýtať sa budem politológa a odborníka na extrémizmus Pavla Struhára z Trenčianskej univerzity. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán Struhár, vitajte u nás takto netradične v online priestore. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Dobrý deň a ja ďakujem, že ste si našli čas. No, pred dvoma týždňami NAKA obvinila prominentov Smeru Roberta Fica a Roberta Kaliňáka. Ex-minister vnútra je už v súčasnosti vo väzbe. O Robertovi Ficovi bude asi v najbližších hodinách rozhodovať parlament a potom následne súd. No, medzi tým polícia obvinila aj koaličného poslanca Martina Borguľu zo Smerodina. Ako všetky tieto udalosti môžu zamiešať karty na politickej scéne? Môžeme očakávať ešte väčšie dávky nejakého populizmu, vulgarizmu, radikalizmu? Ako to vidíte? Tak je to práve taká neštandardná situácia na slovenské pomery, takže všetci sa učíme a uvidíme, ako to bude vyzerať. A vidíme na politickej scéne a vidíme najmä v koalícii, že možno práve to obvinenie koaličného poslanca trošku zamiešalo karty a vidíme, že Smer-rodina trošku lavíruje. Ono to nie je zase také nezvyčajné, už sme pri tejto strane, pri tomto hnutí boli na to zvyknutí už skôr, ale zdá sa, že vedia, ako v tejto situácii postupovať, vedia, v ktorých situáciách môžu zatlačiť, ale ako vidíme aj v tom vývoji za posledné obdobie, tak nikdy nejdu tak ďaleko, že by to znamenalo pád vlády. To znamená, že koalícia pravdepodobne v tomto nebude jednotná a nielen kvôli teda hnutiu Smer-rodina, ale aj kvôli Olano, ale v prípade Olano v podstate to naznačuje samotný charakter toho hnutia a to sme vedeli už od vzniku vlády, že tam nemusí byť jednotnosť, ale to sa ukazuje. Opozícia na druhej strane bude jednotná, tam je to úplne jasné a teda to hlasovanie pravdepodobne dopadne tak, že Robert Fico nebude vydaný do väzby, alebo teda nebude zbavený imunity. Takže nás čaká nejaká ďalšia koaličná kríza v poradí? Áno, ale ako som naznačil, môj odhad je, že Smer-rodina to robí tak, aby nezašla príliš ďaleko, pretože sa ukazuje, že pre Smer-rodina je vládnutie prioritou, účasť vo vláde je prioritou a predpokladám, že takomto smeru bude aj pokračovať. No, videli sme protesty Smeru na 1. mája, kde poslanec Blaha vyslovene hecoval dáv, aby prezidentke nadával vulgárnym spôsobom, zazneli tam aj slova, že dáme ju dole a podobne. V podstate všetci sa teraz tvária, že ako keby to bola iba nejaká malá skupinka. Monika Beňová hovorí, že ani nič nepočula. Môžeme po tomto všetkom práve naopak ešte očakávať, že sa Smer bude vo svojej retorike ešte viac radikalizovať, že ešte viac budeme počuť o Sorošovi, amerických agentoch, vplyvu americkej ambasády a podobne? Zdá sa, že áno, zdá sa, že táto stratégia zaberá. Nie je to tiež novinka v prípade Smeru. Začalo to veľa skôr už v roku 2015. V podstate táto strana nabiehala častokrát aj na rôzne konšpirácie a na rôzne teórie, ktoré sú v spoločnosti atraktívne. Tie výskumy nám ukazujú, že viac ako 50% Slovákov verí na isté konšpiračné teórie, či už sa to týka nejakých tajných skupín, ktoré ovládajú politiku na Slovensku alebo vo svete, alebo sa to je na pádu dvojčiek, alebo ide o nejakých ľudí, ktorí teda majú ovládať spoločnosť. Takže ten potenciál spoločnosti je a je pochopiteľné z tej neutrálnej stránky politologickej, že isté skupiny budú tento potenciál využívať a že jednoducho budú sa snažiť ponúkať tieto témy a tieto vysvetlenia ľuďom, ktorí na to podľa výskumov reagujú a ktorí v spoločnosti sú. Presne sa ukazuje, že to zaberá.
Takže je možné, že v tomto budú pokračovať. A teda je to, ktoré pokáže. Je toto nejaký nový level politickej nekultúry alebo len nejaká taká ďalšia etapa tej nekultúry? A môže sa stať, že tie verbálne útoky by teoreticky mohli prerazať aj do nejakých násilných činov, keď teda ten bežný človek vidí, čo si môžu dovoliť politici, aj napríklad voči hlave štátu, či si nepovie, že teda však je to v poriadku, je to fajn? Môžeme napríklad USA, kde v prípade útoku na Kapitol sme videli, že kde v podstate rôzne takéto nenávistné prejavy, konfliktné situácie, aj konšpiračné teórie, ako môžu viesť k tomu, že ľudia zoberú zodpovednosť do vlastných rúk, alebo teda pri vysokej nedôvere štátnych orgánov a polície, že jednoducho už nebudú akceptovať tie miernejšie riešenia a môže to viesť aj k násilnosti. A zatiaľ to tak nie je, ale faktom je, že nám spoločnosť hrubne, že jednoducho minimálne si tá spoločnosť zvyká na tieto prejavy. Najmä, keď politici častokrát tieto prejavy neodsudzujú a bagatelizujú ich a jednoducho nie sú pre nich problémom. Takže bude to viesť hrubnutiu spoločnosti alebo jednoducho, že spoločnosť si na to zvykne. A samozrejme, môže to byť ďalší krok k tomu, že časť spoločnosti bude akceptovať násilné riešenie ako možné riešenie konfliktných situácií spoločnosti, ktoré vždy sú, samozrejme. Ale my by sme mali práve sa učiť k tomu, aby sme ich dokázali riešiť demokraticky, konsenzom, kompromisom a nie určite násilím a nenávisťou. Myslíte si, že tí politici s tým vlastne kalkulujú viac menej? Moje podozrenie je, že áno. Ako som spomenul, je to práve kvôli tomu, že časť populácie na to reaguje. V podstate my máme do istej miery vypolarizovanú spoločnosť, že tá spoločnosť sa dokáže rozhádať na veľa veciach a jednoducho tie emócie to politikov vládnu, či už sú to emócie strachu alebo sú to emócie hnevu. A keď politik je z tohto pohľadu nezodpovedný, že jednoducho nesnaží sa tie emócie ukludniť, ale naopak ich využívať vo svoj prospech, možno je to jedna z tých posledných možností, ktoré ten politik má, alebo je to za cieľom teda tých volebných ziskov, tak to potom takto končí. Ako z vášho uhla pohľadu na túto situáciu, na tieto vulgarizmy a rôzne verbálne útoky reaguje prezidentka, ktorá je veľmi častým cieľom? Zdá sa, aspoň podľa tých vyjadrení, ktoré som ja zachytil, tak sa vyjadruje slušne, reaguje odmietavo samozrejme, ale určite nie rovnako vulgárne alebo rovnako hrubo. A zdá sa mi, že skôr tento spôsob komunikácie je ten, ktorý do istej miery pomôže umierňovať tú situáciu. Určite nie pre tých, ktorí sú jej silnými kritikmi, ale minimálne pre tých ľudí, ktorí lavírujú tak na hrane, že nepatria ani medzi silných kritikov, ani sympatizantov prezidentky. Čiže tento jej postoj môže to vrátiť k takej nejakej racionálnejšej rovine možno riešenia problémov alebo nespokojnosti s politickou situáciou, už bez ohľadu na to, či mám sympatie, nemám sympatie. Ja si myslím, že práve úloha prezidentky, ktorá vyplýva aj z charakteru politického systému na Slovensku, je byť neutrálnou mocou a do istej miery zjednocovať ten národ. A jedným z tých nástrojov je v podstate práve to, že sa vyhýba príliš ostrým vyjadreniam, príliš kritickým vyjadreniam, aj keď vidíme, že teda kritizuje jednak vládu za nečinnosť v istých otázkach, jednak sa vyjadruje k tomu, ako je nastavená politická kultúra aktuálne na Slovensku, čo je všetko v poriadku. Ale ja osobne som nezaznamenal nejaké ostré vyjadrenia, ktoré by tú spoločnosť ešte viac polarizovali. Samozrejme, jej kroky, ktoré sú, pretože samozrejme ten politik musí robiť aj nepopulárne rozhodnutia a tie niektoré rozhodnutia, ktoré sú, či už v prípade toho vojny na Ukrajine alebo v podstate aj obrannej zmluvy z USA, tak sú to otázky, na ktorých sa musela postaviť na istú stranu a získala tak aj veľa oponentov a nepriateľov, ale v zásade vždy sa mi zdá, že tá komunikácia je slušná a zmierna.
Tá popularita jej však klesá, hovoria o tom čísla. O chvíľočku to už bude tretí rok, čo bude vo funkcii. Ako hodnotíte jej pôsobenie za tie 3 roky? Samozrejme, že tá popularita môže klesať aj práve kvôli tomu, samozrejme, chcel by to hlbší pohľad, ale aj kvôli tomu, že jednoducho, keď sa príliš jasne nepostavíte na jednu alebo druhú stranu, tak obe strany neuspokojíte. To znamená, že tá aj kritika vlády v niektorých prípadoch mohla odradiť časť voličov koalície od sympatí k prezidentke, o opozícii teda nemusíme ani hovoriť. A vieme, že aj politickí predstaviteľa koalície majú značne kritické vyjadrenia smerom k pani prezidentke. Napríklad Igor Matovič. Igor Matovič naposledy. To znamená, že áno, tak potom samozrejme tá podpora klesa. Ale nechcem to tak hrubo povedať, ale možno, že aj to, že v podstate má istých oponentov v koalícii a opozícii, znamená, že si tú funkciu robí dobre z toho pohľadu, ako som spomínal, že sa očakáva v politickom systéme, že bude tou neutrálnou mocou, ktorá v podstate bude sledovať možno ten širší záujem, nie úzko politicky. Z tohto pohľadu si myslím, že sa jej to aj darí, aj keď tak samozrejme, že má istú hodnotu výbavu a isté priority, ktoré si sleduje, to je v poriadku. Takže ja si z tohto pohľadu myslím, že tie 3 roky môžeme hodnotiť ako úspešné. Sú nejaké momenty, ktoré by ste vypichli, ktoré boli teda dobré, také nejaké highlighty, a naopak to, kde si podľa vás neviedla až tak dobre? Ja si myslím, že čo mne tak utkvelo v pamäti za posledné roky, bola dosť jasná reakcia, teda určite teraz nedávna reakcia v otázke vojny na Ukrajine, kde sa jasne postavila za národný záujem Slovenska, a to treba povedať, že v podstate máme jasne vymedzený ten národný záujem v zahraničnej politike a pani prezidentka ho, dá sa povedať, že prísne sledovala. Zároveň predstavovala aj silnú osobnosť počas covidu, počas pandémie COVID-19, ale zároveň upozorňovala aj na to, aby tie opatrenia, ktoré boli prijímané, aby zároveň nepôsobili deštrukčne aj z tej skupiny obyvateľstva. Takže to treba tiež oceniť, že sa snažila aj v tých ťažkých situáciách myslieť na tých slabších a nejakým spôsobom vyvažovať tú aktuálnu diskusiu o či už opatrenia alebo pandémia, o politickej situácii. Čo sa týka nejakých neúspechov, mne sa zdá, aj keď teraz možno nepoviem úplne najkonkrétnejší príklad, ale zdá sa mi, že v niektorých otázkach, v niektorých situáciách možno bolo potrebné trošku počkať s reakciou, že niektoré tie reakcie prezidentky sa mi zdali unáhlené, urýchlené, že možno by bolo potrebné trošku počkať a zvážiť reakciu, ale to už je samozrejme na konkrétnom posúdení tej situácie a v zásade v kontexte iných udalostí a okolností to mohlo byť v tom momente správne. Viete uvieť nejaký príklad, kde vám to prišlo zbytočné možno, tá reakcia? Mne sa zdalo zbytočné niektoré reakcie, ktoré sa týkali politických sporov alebo šarvatok medzi predstaviteľmi vlády, do ktorých zasahovala, a v zásade potom samozrejme prišlo k obvineniam z jednej alebo druhej strany, že sa prikláňa na tú jednu alebo druhú stranu. Neviem teraz presne, aby som sa nemýlil. Myslím, že to bolo aj v prípade tých momentov, keď strácal Igor Matovič svoju podporu v rámci koalície. A teda neskôr to viedlo teda k výmene premiéra. Napriek tomu opozícia hovorí, že je teda hovorkyňou vlády. No keď sa vrátime k tej opozícii, v podstate poslanci Smeru, sú to najmä poslanci Smeru, ale samozrejme aj Kotlebovci či poslanci za stranu Republika, v posledných mesiacoch, povedzme od takej jesene, veľmi často využívajú ten narratív fašizmu. Začalo to vlastne z politických dôvodov, teraz už je to takmer denná, nejaká taká ich denná agenda.
Najnovšie sa už objavili aj slova o narkomanoch, napríklad v súvislosti s pani Zemanovou a podobne tie posledné dni debaty v parlamente. Nie je tento narratív, nepripomína troška aj tú ruskú propagandu, vlastne to, čo hovorí Rusko smerom k Ukrajine, pretože naozaj ten pojem fašizmu je už u nás veľmi nadužívaný a označuje niečo úplne iné, ako fašizmus je. A nerobia týmto vlastne títo poslanci aj akúsi pozvánku pre Rusov, že teda keď idú denacifikovať Ukrajinu, aby prišla aj k nám? Možno je to troška s nadsázkou povedané, ale predsa len. Áno, je to ešte veľmi ďaleká cesta práve od tejto retoriky k nejakým už v podstate konkrétnym krokom. Ale máte pravdu a toto slovo fašizmus sa nadužíva, nás spája s ruským národom alebo s Ruskom a nás spája to, že citlivo reagujeme na termíny ako fašizmus a nacizmus. A preto časť politikov samozrejme bude tento narratív využívať a bude svojich nepriateľov a oponentov označovať práve takým termínom, rovnako ako aj slovo narkoman, lebo to len tak odľahčím alebo odbočím trošku, keď sa robia výskumy medzi mládežou a medzi ľuďmi, tak druhá väčšina Slovákov má negatívny postoj k narkomanom. A to dokonca bez ohľadu na to, či ich v živote videli alebo nevideli. Jednoducho je to tak. To znamená, že využívať práve tieto skupiny ľudí vo svojej retorike je, by som povedal, z ich strany prirodzené. Vedia, že tým zamieria presne a že sa im to darí. Ja by som možno ešte povedal k tomuto, že ťažko povedať, že kde to začalo, pretože v slovenskej politike o fašistoch a fašistoch vo vláde a fašistoch, ktorí pripravovali opatrenia proti pandémii COVID-19, o fašistoch v Bruseli sa hovorilo ešte skôr, ako začal konflikt na Ukrajine. Ale teraz je to na dennej báze takmer, dá sa povedať. Teraz je to. Áno, využíva sa to oveľa viac. Ale to, áno, a to máte pravdu, to súvisí s tým, že jednoducho tá proruská propaganda vedome alebo nevedome tých ľudí a politikov ovplyvňuje aj v ich prejavoch. To znamená, že sa tým inšpirujú bez ohľadu možno na to, že či to robia cieľene, že aha, toto je proruská propaganda, skúsime to aj u nás, ale jednoducho majú to tam už uložené a jednoducho to využívajú aj a prispôsobujú si to na kontext Slovenska. Čiže zatiaľ nám denacifikácia nehrozí? Ak by nám mala hroziť, tak boli by sme radi, keby istá denacifikácia hrozila, ale v podstate, ak by sme mali spustiť denacifikáciu na Slovensku, tak by sa to týkalo práve tých, ktorí častokrát kričia o iných, že sú fašisti a nacisti. Takže v zásade ja by som to rozlišoval v tej politickej rovine alebo v rovine tých diskusí politických strán a politikov. Je to veľmi nepresne a nevhodne využívané. Je to čisto politický termín, ktorý využívajú v politickom boji. A denacifikácia môže byť fajn, ale práve nie v tom zmysle, ako to využívajú tí politici, či už proruskí, alebo teda aj na Slovensku rôzni politici v iných situáciách, v iných kontextoch. Je podľa vás Smer ešte klasická mainstreamová strana, alebo už tiahne k extrémizmu? Ja si myslím, že určite je ešte mainstreamová strana, alebo teda by sme povedali nejaká strana hlavného prúdu, ktorá z môjho pohľadu loví práve v rybníku voličov, ktorí sú nespokojní z rôznych dôvodov, ktorí môžu byť do istej miery aj radikálnejší a extrémistickejší, aj keď teda si myslím, že tí najextrémistickejší smer voliť nebudú. Je ešte mainstreamová strana, je ešte etablovaná strana aj v medzinárodných štruktúrách. Jednoducho zo zahraničia prichádzajú možno kritické hlasy, ale nie až tak kritické. Ale určite niektoré tie prejavy, ktoré má, tak sú za hranicou a štandardná ľavicová, európska ľavicová strana by ich určite odmietla a posunula by ich smerom až práve, ako vy hovoríte, možno takým krajnejším prúdom. Keď sme sa bavili o tých aj proruských naratívoch, podľa nedávnych prieskumov, myslím, že to bolo pre Globsec, myslím, že to robila agentúra Focus, vyšlo, že vlastne v minulom roku mal Vladimír Putin podporu, aby som povedala presné číslo, okolo 55% a kleslo to na tých 28%. Ono to znie dobre, že to kleslo, ale stále je to viac ako štvrtina obyvateľstva. Ako čítate tieto čísla?
Práve to som aj, keď som spomínal to, že v podstate tá strana alebo niektoré tie politické strany sledujú práve aj tieto prieskumy verejnej mienky a prispôsobujú aj svoje prejavy a postoje práve podľa týchto prieskumov, aj keď nehovorím, že vylúčené, určite sú tým ovplyvnené. No, čítam to, samozrejme tam môže byť viacero rovín, viacero perspektív. Ja si myslím, že ten proruský postoj na Slovensku je častokrát tvorený tým, že ľudia v podstate majú odpor k USA a k NATO. Že práve na odpore k USA a k NATO si vytvárajú ako keby pozitívny postoj k Rusku a k ruskému prezidentovi Putinovi, ktorý je hrdinom a ktorý sa dokázal, pre nich teda je hrdinom a ktorý sa dokázal postaviť práve nejakej tej mašinerii NATO alebo Spojených štátov amerických. V štýle nepriateľa je môj priateľ. Takže toto by som povedal, že je jeden výrazný faktor a samozrejme druhý je aj možno buď to nazvať nejakou nostalgiou, spomienkovým optimizmom niektorých ľudí a v podstate tým sentimentom proruským, ktorý tu je dlhé roky a ktorý je častokrát počiarkovaným slovanstvom alebo určitou kultúrnou blízkosťou. A z tohto pohľadu napríklad tiež nie je prekvapivá, to je možno ďalšia perspektíva, že ľudia, ktorí častokrát sympatizujú aj s prezidentom Putinom, ho vnímajú ako nejakého ochrancu tradičných hodnot, tradičnej kultúry, slovanstva a v podstate nejakého odporu voči západnej kultúre a západnej ideológie, ako to často označujú, čo už je znova tá kultúrna rovina. Takže je tam viac rovín, samozrejme sa prelínajú, niekedy tí ľudia nie sú ani konzistentní v tých svojich postojoch a názoroch, alebo teda si vyslovene môžu protirečiť. Ale tieto tri, ktoré som tak vypichol, si myslím, že asi najviac ovplyvňujú to, prečo časť Slovákov sympatizuje s Putinom a teda s Ruskom aj v konflikte na Ukrajine. Čiže tých Ukrajincov alebo Poliakov nevnímajú ako Slovanov? To je práve to, o čom hovorím, že častokrát vyslovene už je tam v podstate nejaká dizonancia práve v týchto postojoch, že jednoducho sú to Slovania, dokonca sa objavujú na internete ľudia, ktorí oslavujú čečenské jednotky ruské na Ukrajine, hoci sú to moslimovia, proti ktorým v 2015 protestovali, keď bol pochod proti islamizácii Európy. Takže áno, je tam istá nekonzistencia, ale to sú potom už aj záležitosti, ktoré sa ťažko vysvetľujú, pretože im to zapadá do seba skrátka. Áno. Uh-huh. Áno, lebo určite viete, to bolo ako podobne, to bolo pri COVID-19, že síce prezident Putin podporoval dokonca povinné očkovanie a očkoval krížom krážom aj v samotnom Rusku. A veľa tých ľudí, ktorí odmietali očkovanie na Slovensko, si zároveň uchovávali tú sympatiu k nemu ako prezidentovi, aj napriek v podstate týmto ako keby zlyhaniam. Takže ono, my predpokladáme možno, že tí ľudia sú racionálni a že si vedia zvážiť všetky informácie, ale jednak ich nemajú tie všetky informácie, nemajú komplexný pohľad na to politika a politiku toho človeka, lídra. A zároveň, aj keď ich majú dosť a je tam nejaký konflikt, nejaká havária medzi tými postojmi, tak to nejako neriešia v zásade. Že sa možno rozhodujú tak na základe priorít a na základe aktuálnej situácie. A preto ešte jednu rovinu by som možno pridal. Častokrát ten odpor, alebo tá podpora Putina alebo Ruska častokrát môže súvisieť napríklad aj s tým, aký majú postoj k slovenskej vláde, čo už sa zdá možno úplne zvláštny pohľad, ale častokrát sa vymedzujú vždy tí ľudia podľa toho, ako sa k tomu postaví samotná vláda a záujem opačný postoj. Takže skutočne tam to môže byť veľmi pestré. Poďme teraz k Marianovi Kotlebovi. Prišiel poslanecký mandát, keďže bol pravoplatne odsúdený za extrémistický trestný čin, aj keď teda sa ešte pokúšal všemožnými spôsobmi sa do parlamentu dostať. Strane LSNS tým pádom zanikol aj poslanecký klub. A ich preferencie sa pohybujú zhruba okolo tých 3%. Akú im predpovedáte budúcnosť? Prežijú ďalšie parlamentné voľby, alebo ich čaká osud strán, ktoré tak povediať z inej strany skanibalizujú?
Ja si myslím, že je to pomalý zánik tejto strany. Samozrejme, tá strana si stále udržuje silné jadro. To znamená, že tá strana má stále potenciál byť aktívna v regiónoch a v teréne. A to bolo práve to, čo tej strane prinieslo prvotný úspech, že tí ľudia ich videli v tom regióne. Ale zase na druhej strane, nemyslím si, že ľudia alebo voliči všeobecne sú za každú cenu verní strane, ktorá má problémy. To znamená, že v tomto prípade... Je to potápajúca vidia, sa loď? A myslím si, že v tomto prípade, keď sa im ponúka alternatíva a tá sa im ponúka v prípade republiky, tak si myslím, že pre veľa voličov nebude problém ju opustiť stranu SNS alebo teda podporu tejto strany a vyberú si alternatívu, ktorá je pre nich výhodnejšia, má väčšiu možnosť dostať sa do parlamentu a dokonca, ktorá sa predpokladá, že by mohla mať väčší koaličný potenciál, lebo problém SNS aj medzi voličmi a voliči reagovali na to negatívne, je, že SNS je stále len opozičná strana a nemá potenciál niekedy byť koaličnou. To znamená, že prečo by mali podporovať stranu, ktorá nikdy nebude mať možnosť plniť ten program, ktorý sľubuje. Takže z tohto pohľadu si myslím, že tá vernosť tejto strany má svoje hranice a tie sú možno na tej úrovni tých 2-3%, ktoré majú v súčasnosti a nemyslím si, že sa to bude zlepšovať. No vy vravíte, že republika má teda aj koaličný potenciál. Prečo sa pri tejto strane prehliada jej minulosť, jej sympatie, jej príklony k extrémizmu? Prečo tamto už nie je problém? To je dobrá otázka. Je to možno kvôli tomu, že v podstate vo všeobecnosti v politike platí v súčasnosti, že si personalizujeme tú politiku. A jeden z tých dôvodov je, že v podstate my považujeme za problém SNS Mariana Kotlebu a že v podstate sa odjakživa hovorilo o tom, že extrémizmus rovná sa Marian Kotleba a naopak možno uhladenejší Milan Uhrik pôsobí zmierlivejšie a v podstate už to nie je taký problém, ako to bolo predtým. Do istej miery je to aj tým, ako ho legitimizujú ostatné politické strany a sú to častokrát možno také na začiatku ešte také odťukávačky, také nesmelé vyjadrenie typu, že nevylučujeme žiadnu stranu okrem SNS, ale republika sa zabudne spomenúť. Samozrejme, niektoré strany sa vymedzujú aj voči republike, ale niektoré nie. To znamená, že do istej miery legitimizujú medzi občanmi, medzi ľuďmi. No a tretia rovina môže byť aj to, že samotná strana, ako keby, môže to byť politická stratégia, ale samotná strana, alebo teda hnutie republika, sa vymedzilo voči SNS a voči takej radikálnej a by som povedal nenávisnej retorike, ktorá predtým v strane bola. To znamená, že oni ako keby sami sa vyjadrili, že chcú ísť iným smerom. Druhá vec, že ľudia zabudnú na výroky pána Mazureka alebo na jeho pochody a podobne, na to, ako sa vyhrážal moslimským matkám, to už sa všetko zabudne? No zdá sa, že toto sa zabúda. Netýka sa to len SNS alebo republiky, ale vo všeobecnosti máme tendenciu na Slovensku zabúdať na rôzne prešlapy a na rôzne problémy a možno dokonca vyťahovať tie lepšie veci s odstupom času. A áno, ako ste spomenuli, keď sa na to pozrieme cez týchto ľudí, tak tá strana zostáva problémom, alebo minimálne sú tam ľudia, ktorí by sme mohli úplne jasne označiť, že sú to ľudia, ktorí majú blízko k extrémizmu. Ale v zásade ľudia asi to až tak riešiť nebudú, pretože im bude stačiť to upokojenie alebo ubezpečenie či už samotnej strany alebo potenciálnych koaličných partnerov, že toto je niečo iné, ako bola SNS. Možno, že to všetkým prospeje aj v republike, že SNS postane tou extrémistickou stranou, že na tom sa ako keby tá spoločnosť vybúri, že toto sú extrémisti, proti ním bojujeme a oni zostanú tak bokom ako nejaká umiernenejšia verzia. Ak však ešte posledná teda k tomuto veta, ak by sme však, a to nás ešte len čaká, ale ak budeme porovnávať prejavy, postoje republiky a prípadne politický program, možno zistíme a nebude to prekvapenie, že v zásade okrem tej seba prezentácie ako umiernenejšej strany sa táto strana nezmenila ani z hľadiska
správania z hľadiska postojov, z hľadiska hodnot. Ale v zásade teraz akoby ešte čerpá z tej situácie, že je nová, že však tí extrémisti ostali v SNS a my sme nedojí. Pred niekoľkými rokmi sa teda generálna prokuratúra dala podnieť na zákaz SNS. Najvyšší súd ale rozhodol inak a opäť teraz silne ju hlasí po jej zákaze a dokonca aj hlasí potom, že teda keď SNS tak aj republikuje. Podľa vás toto ešte v hre? Určite je to v hre a myslím si, že v súčasnosti by bola pozícia generálnej prokuratúry silnejšia v prípade rozpustenia v druhej strane naše Slovensko. Na druhej strane asi sa prikláňam k tomu názoru, ktorý aj odznieva, že už to možno nie je až také efektívne a dokonca by to z politického hľadiska, samozrejme, z právneho hľadiska by sme mali bojovať proti porušovaniu zákonov a proti skupinám, ktoré bojujú proti demokracii. A z hľadiska politického si myslím, že už to neprinesie nejaký efekt. Naopak práve si myslím, že by to mohlo pomôcť republike, ktorá sa očistí tým, že to sú tí extrémisti, ktorí tam zostali a ktorí boli teraz zrušení a my sme preto aj odišli, pretože sme chceli iný štýl politiky. Takže z tohto hľadiska by to mohlo pomôcť a neviem, práve na základe politických prejavov alebo na základe toho, ako sa republika správa, ja si osobne nemyslím, že by v súčasnosti bola na rozpustenie. To rozpustenie politickej strany je veľmi vážna vec. Je to v podstate jedno zo základných ľudských práv združovať sa v politických stranách. To znamená, že tie argumenty musia byť veľmi silné a nepriestrelné. A tieto reprezentácie sa veľmi dobre naučili za tie roky pohybovať sa na hrane. To znamená nedávať dôvod na to, aby ich mohli práve z porušovania zákonov alebo z boja proti demokracii obviniť. Takže možno trošku skepticky, možno negativisticky sa na to pozerám, ale nemyslím si, že by to bola, že by rozpustenie SNS a zároveň republiky mohlo dopadnúť úspešne. Vy veľa pracujete aj s mladými ľuďmi, rozoberáte s nimi aj otázky extrémizmu. Pred niekoľkými rokmi vyšiel taký prieskum, podľa ktorého by u mladých ľudí zvíťazili práve tie autoritatívne strany, že vyhľadávajú pevnú ruku. A pritom si človek predstaví, že tí mladí ľudia by chceli možno viac slobody a voľnosti, takže je to taký paradox. Prečo je to tak? Čo je podľa vás ten dôvod? Áno, máte pravdu. Ja tiež by som očakal od mladých ľudí, že sú slobodní, že práve ich tá autorita do istej miery zväzuje a v podstate im bráni rozkvetu, ktorý proste tí mladí ľudia chcú zažiť. Podľa mňa, my sme si tiež robili teda takýto výskum v roku 2017 a 2018 medzi stredoškolákmi a teda poslednými ročníky základných škôl a ukazuje sa nám, že áno, časť študentov sympatizuje so silným vodcom a autoritár spoločnosťou, alebo to je ešte, aby som to bola presnejšie, možno síce v rámci demokracie, ale silnejšími lídrami. Podľa mňa to súvisí s tým, že mladí ľudia sú netrpezliví častokrát a očakávajú radikálne riešenia, okamžité, jednoduché riešenia a tie im podľa ich mienky dokáže poskytnúť len silný vodca, ktorý sa rozhodne a urobí, že rôzne diskusie na úrovni politických strán, rôzne snahy o nejaké kompromisy, konsenzusy a neviem čo všetko, to sú veci, ktoré pre nich nie sú atraktívne, pretože sú pomalé, nie je to také bombastické, nie je to taká senzácia. Naopak ten líder, keď buchne po stole a povie, že ja prídem, ja to vyrieším, ako bol v minulosti Marián Kotleba v prípade rómskych osad. To je práve tá vec, ktorej časť mladých ľudí, aby som to určite nepovedal, že všetci mladí ľudia, alebo dokonca, že väčšina mladých ľudí, ale časť mladých ľudí, samozrejme, že im je to sympatické a vnímajú to ako isté dobrodružstvo a ako rýchlu odpoveď na ich požiadavku alebo na ich otázky. Keď s nimi sa stretávate, ako sa im to snažíte možno vysvetliť alebo podať a zisťujete možno, že nemajú úplne vždycky presné informácie? Keď sa o tom rozprávame, a samozrejme, že sa o tom často rozprávame, pretože my sme aj na základe tých zistení z výskumu potom robili následne workshopy s tými mladými ľuďmi a zisťovali sme hlbšie, že prečo rozmýšľajú tak, ako rozmýšľajú. Napríklad nám vyšlo, že až 70% mladých ľudí by poslalo ľudí do koncentračných táborov. Ja som to teraz povedal veľmi hrubo.
My sme to vlastne v tej otázke pomenovali úplne inak. My sme to pomenovali tak, že v podstate by sme poslali na prevýchovu ľudí do nejakých centier. Hej. Takže oni im to v prvom momente nenapadlo, že sú to koncentračné tábory a teda sa vyjadrovali možno slobodnejšie tejto veci. Ale na tom bolo napríklad vidieť a na základe workshopov sa nám to potvrdilo, že jednoducho títo ľudia častokrát nevedia možno aj na základe absencie nejakej skúsenosti, aj vedomosti samozrejme, domýšľať dôsledky, že čo by to asi znamenalo. Dokonca niektorí tí, ktorí posielali tých ľudí do koncentračných táborov na prevýchovu, alebo prípadne teda to oni nevedeli, samozrejme sa nevyjadrovali, že nás ďalej na prevýchovu, tak oni to robili aj s dobrým úmyslom dokonca, že oni by im chceli pomôcť. Dokonca sa našli ľudia, ktorí ich tam nechceli poslať, lebo je to nefér voči nám ostatným, ktorí tam nemôžeme ísť. Hej. To znamená, že to už úplne také zvláštne odpovede. Ale to práve hovorí o tom, že jednoducho tí ľudia nevedia častokrát domýšľať dôsledky, častokrát nemajú dostatok informácií o tých problematikách a nevedia si to v podstate vyhodnotiť. A teda plus to, čo som spomínal, že vyhľadávajú jednoduché riešenia, okamžité riešenia, ktoré pod lusknutím prstom sa to všetko vyrieši. No a keď to riešime, tak prichádzame na to na základe rôznych príkladov, že tieto jednoduché riešenia nefungujú častokrát. My riešime modelové situácie a na základe riešenia tých modelových situácií sami zistujú, že tie jednoduché riešenia nefungujú a že to v konečnom dôsledku prináša častokrát prehlbenie tých problémov a nie riešenie a že či sa nám to páči alebo nie, možno musíme byť trpezlivejší a nájsť tie riešenia, ktoré sú pomalšie, ale sú stabilnejšie do budúcna. A samozrejme sú v súlade aj s demokraciou a ľudskými právami. Pretože častokrát, a tiež teda posledná zmienka o tých výskumoch, oni častokrát radi posielajú iných ľudí niekam alebo riešia iných ľudí, ale keď nejakým spôsobom to prenesiete na nich, že ich sadíte do tejto situácie, že by sa to stalo im, napríklad, že by sme ich a ich rodiny teda premiestnili do nejakých centier na prevýchovu, tak odrazu zistujú, že však oni by ani nemuseli ísť na tú prevýchovu, však im je dobré v tejto spoločnosti, že však tu im je dobré. To znamená, že tam už potom vidieť, že keď si to prehodia na seba a že sa cítia do tej situácie, že to posudzujú podľa seba, tak potom umierňujú a menia ten postoj. Takže tam je dôležité to, aby sme častokrát nepodláhli rôznym manipulátorom a politikom, ktorí sa snažia dehumanizovať a v podstate vytvárať rozdiely spoločnosti my versus oni, ale naopak, aby sme sa snažili prepájať tú spoločnosť, aby sme boli schopní sa vcítiť do iných ľudí a pochopiť aj ich problémy, aj ich cítenie, aj ich vnímanie. Keď už hovoríte o tých jednoduchých riešeniach, a teraz veľmi stručne vás poprosím pre krátkosť času, kde sú tie hranice, kam až môže zájsť populizmus? A kde už si ľudia povedia, že tak toto nie? Existuje vôbec taká hranica? No teoreticky by sa dalo povedať, že ten populizmus, keď už začína dosahovať svoje hranice, tak sa mení na extrémizmus a už sa vyslovene mení na nejakú nenávisť. Lebo ten populizmus je akýsi odpor politikom a zriadeniu, ale nie ešte vyslovene k demokracii. To znamená, že ľudia, ešte sa s nimi dá pracovať, ešte ich môžeme zvrátiť. Ale v prípade, že už presiahnu tú hranicu, tak to končí extrémizmom a to už je potom pre spoločnosť vyslovene hrozba. Takže práve preto ten populizmus nemôžno podceňovať a snažiť sa v podstate, alebo častokrát na populizmus nabehnú ľudia, ktorí sú nespokojní, možno objektívne, ktorí sú frustrovaní. A je potrebné s nimi pracovať a stiahnuť ich naspäť a nedať možnosť tým iným, aby ich stiahli na stranu extrémizmu. A ešte posledná otázka. Je budúcnosťou Európy to autoritárstvo? Ľudia ako Orbán, Vučič, ale napríklad aj Kačínsky ako šedá eminencia? No, ukazuje sa, že tieto názory sú v spoločnosti populárne. Vždy budú. Je potrebné si povedať, že vždy tu bude skupina ľudí, ktorá bude sympatizovať s populistickými, radikálnymi, či dokonca extrémistickými názormi. Ale možno, že to práve aj zlyhanie tých mainstreamových strán a ideológií, ktoré sa trošku odťahli od tých ľudí a najmä napríklad ľavicových strán, ktoré v podstate už ako keby tí ľudia necítia, že tie ľavicové strany stoja za nimi tak, ako to bolo v minulosti a preto si vyberajú rôzne alternatívy.
aj stále si myslím, že je to dočasný fenomén. Samozrejme, že to tu bude, ale asi nebude až tak populárny, pretože sa častokrát ukazuje, že tie populistické alternatívy v konečnom dôsledku neprinesú tie očakávané výsledky, ktoré sľubujú. Že ľudia tak z nejakých emócií a zo vzdoru im to dajú, ale z dlhodobého hľadiska to nefunguje. Kým si nepomôžete rôznymi inými mechanizmami, ako že ovládnete médiá a že teda budete útočiť na oponentov a budete neférovo súťažiť, tak samozrejme aj také sú prípady, ale už to je práve to, o čom hovorím, že tam už je potom veľmi tenká hranica medzi populizmom a nejakými oveľa krajnejšími extrémistickými prúdmi. Ja vám ďakujem za váš čas a hádam sa v našom štúdiu stretneme niekedy aj osobne. Ďakujem, rád príjme pozvanie. Dovidenia. Dovidenia.